Servus, Karolu, nazdar, bratu. Ta co, jak to idzie? Ahoj, Miki, ahoj. Ty si widzel sam sebe, jaki si bliady. Čuj to, chlope, a ty si dať sa vôbec jedol, odkedy tu toto vartuješ? Ja keď vartujem, tak veľmi, veľmi nejem, lebo keby som veľmi jedol, by mi to zmysly otupilo. Čo? Čo? Ale nič, dáš sa, bratu? Ja naopak by som na to potreboval také, že by mi to ten zmysly poriadne otupilo. Na čo? Že by som zabudol na to tých sociálne slabúčkých. Na to tých sociálne slabúčkých, co vonku tam čekajú i hladujú. To pre nich so zmiňom to ten šalet varíme. Vy to pre nich robíte. Kudačíkovia, kedy si potreboval také rožky alebo pečivo, tak je za tebo. Bratu, bratu, toto. Toto si východ. Toto si východ. Nikda nezabudne. Díky. Hej, čuj to, Karol. A môžeme ešte dať dva raz, tri raz otočiť? Hej? Super, díky.